Obec Vasilov na Bielej Orave je známa svojrázným folklórom, ľudovými remeslami a špeciálnou gastronómiou. Vedeli ste, že je známa aj agroturizmom? Ak nie, poďte sa s nami pozrieť na vidiecky život do gazdovského dvora Petra Jurkyho. Obec Vasilov je známa rozvíjajúcou sa agroturistikou s možnosťou pestrých výletov do širokého okolia. Bývajú nejaké súťaže furmanských koní, jazdeckých pretekov a iné súťaže. Ako v iných kútoch Oravy, aj obec Vasilov sa môže píšiť hojným počtom návštevníkov. Tak je to určite Bratislava. Pre nich turistika alebo agroturistika je taká žiadaná. S tým, že sú niekde na vidieku, môžu si trošku tu ľudovo povedané vyhodiť z kopítka, oddychnúť si, odreagovať sa. Projekt agroturistiky umožňuje spoznávať nielen hospodársky a vidiecky život, ale ponúka možnosť vyskúšať si aj rôzne gazdovské činnosti. Tak chlapi ráno musia stávať o 3, aby zohreli vodu na salaši, keďže tam nie je elektrika. Okolo 3:30 idú dojiť ručne, doja asi do 6. Po 6 hodine jeden valach bere ovce do pastvy a ostatní chlapi na salaši robia s mliekom. Vyrábajú s ňou syr, oštiepky a potom žintica. Príde 12 hodín a chlapi dorobili svoju prácu a už počujú, ako z pastvy prichádzajú ovce. Tie zvončeky sa ozývajú a znova o poludne zatvárajú ovce do strunky a znova ich doja. Podľa slov Jurkyho, agroturistika je o tom. Ten turista, keď príde k nám, on má nejaké záľuby, niečo chce vedieť, on sa pýta, čo máme, čo ponúkame. On je ako člen rodiny, to znamená, že on môže nakúknúť do našej gazdovskej kuchyne, čo ak sa varí, ak sa vyrábajú syrové korbáče, oštiepky. Turista sa môže vybrať. Do hory, keď je nejaké zvážanie dreva. Pre ňa je to zaujímavé na kone, keď sa zváža drevo, alebo proste do tej prírody, keď sa chodí ukášať na zelené, takzvané, pre ten nejaký dobytok. Vlastne, keď sa kone zaprahujú do voza. Z gazdovského dvora vo Vasilove pre televíziu Oravia Lucia Ronecová.